To je teflón, to bože, teflón. Bach. Dneska krémové Hokkaido penne v štýle Black Lemons. Wow. Netradičný spôsob. Vyskúšaj ho s nami, daj vedieť, like, koment, bla bla bla. Čauko. Slaninku, pančetu, niečo, nakrájame na kocočky. Keďže Hokkaido v ladničke, treba ho zúžitkovať. Hokkaido nakrájame na takéto tenšie plátky a následne ich nakockujeme. Neváhaj, kockuj. Hokkaido sypeme na rozhoriatú pánvicu. Tekvička Hokkaido je na 3/4 urobená. Ňam, už je taká maslová. A zalejeme to bielým suchým vínom. Momentálne máme veľký zelený. Takže 2 deci vína. Víno, tekvička, redukácia, maslo. A pozor, pre všetkých milovníkov lyžic a teflónu mám teflónovú lyžicu. Toto je teflónová lyžica, vyrobená špeciálne pre tento program. Ty si nezabudni tieto svoje argumenty nehať na Nie, počkaj. majora. Ale počkaj, toto teraz len tak, akože toto je teflónová lyžica, vidíš, že je čierna. Počuješ ten zvuk, že už to nerobí ten lano, hej? Dobre, opaká. A to je teflón, to bože, teflón. Pridáme kúsok bazalky a cesnaku. Neviem, aký to tam dám. Takže takú štvrťku, hej, tohto ešte budeme používať ďalej do iných vecí. Tak, bum. 95% urobenosti pridáme šlahačkovú smotanu z chladničky od pána M. Naše Hokkaido je pripravené na mixovanie, túto asistentkou, ale pridáme kvapku ešte tekvicového oleja. Najpodobnejšia asistentka v hre ide robiť čo? Mixovať ako vždy, ja milujem mixovanie. Keďže som ten gastropolicaj, čo robíš? Snažím sa to očistiť. Máme tu dôkazný materiál. Čo to je? Je to krev? Tuto je toho tak viacej. Čo sa to niekedy tam dáš ruku a pustíš to? Vyskúšaj. Ja už som to skúšal. Nie je to dobré. Au. Odtedy mi rastie krivo necht. Horúce to jak... Veľmi dobre. To je ono. Máme tam troška olivaču, nech to dostane aj chuť pravej Itálie. Bum ho tam. Čo? Slaninka na panvičke a ideme ho orestovať do zlatista. Máme tu prebytočný tuk. Samozrejme, kto má rád masné, si to tam nechá. Ale my ho zredukujeme tým, že si ho prelejeme do zvlášť nádobky. Nie, že ti popadá, toho sa bať nemusíš. Výborne. Prečo to robíš? No som ma opálil pánvicou. Ja som ťa opálil? Zaujímavé. Dobre, tišíme. Troška tučiku naspäť a na to si hodíme cesnak a bazalečku. Teraz náš tekvicový výtvor prihodíme kde? No do panvice, neboj sa to. Poraný lekvar. A poraný lyžicou, potom teflóne nech ťa roztrha. Nie, naozaj, to som myslel úprimne zo srandy. To je teflón alebo tú lyžicu. Samozrejme, ste videli, ako je to husté, treba to zriediť. Čiže teraz pridáme vodičku, aby sa nám to pomaličky jemne všetko spojilo. Voda je mediátor. Takže nariedili sme si našu zmes s tekvicovou vodičkou, krásny omáčkový útvar vznikol, troška olivaču a milimeter ešte bieleho vínka, len zo pár kvapiek. Nech sa to pomaličky varinka. Horúca voda, cestovina, sol, bez lyžičky teflónovej, nasypeš. Bum ho tam. Ja už mám vodu predohriatu, odložíme do tú našu odloženú zmes Hokkaido tekvičky, aby sme mali štruktúru, že by sme vedeli, o čo tam ide. Takže to sme tam aplikovali. Cestovina priamo z hrnca do tejto krásnej faradnej omáčky, bez bázne a hany. Dobre, má to sitko, hej, ale to keď budete mať doma cestovinový hrniec, tí, čo milujú cestoviny, dobrá investícia. Takže teraz al dente cestoviny, viacej sú ešte dente jak al. Zlušenie, kúsok vody z cestovín. To sme sa naučili z tých videí. Nie, kámo, preto to tam dávajú, lebo je to najlacnejšia varianta, nie, ty vole. Takže ti to aj zahustí a na druhej strane ti to aj dokončí tie cestoviny, nezhorí ti to, proste neprilepí sa ti to, máš ideálnu tú konzistenciu, preto tam dávajú tú vodu z cestovín. Keby som dával smotanu, ty vole, tak zbankrotuješ. Takže to sú také tie figle starých materí z Talianska. Jednu lyžičku vypečeného špečíku, kvôli chuti. Na konci príbehu maslo, parmezán,
jednu veľkú a druhú veľkú a tretiu menšiu a štvrtú najmenšiu porciu. Necháme akože na dozdobenie a ostatné hodíme sem. Jednoduchšia a zároveň tá najťažšia časť je naservírovať to. Čiže nejaké 2-3 naberačky týchto cestovín si dáme do pekného cestovinného taniera. Šupty bupty a dokončíme. Tu máme naše poctivo urobené krutóny. Raz, dva, tri. Záleží, kto má rád chlebík, podľa toho ho dáme. Trošička výpeku zo slaninky, guanciale alebo pančety. 2-3 listočky bazalky na dochutenie. Tuto troška bazalkových hoblinieček. Tekvicový olej, zo pár kvapiek na dochutenie. Čierne korene. Na trase, že ešte čo ostalo. No ste by si to ešte, čo ti chýba? No tak to podrž, idem preto. Nasávaj atmosféru. Ja ti na to zoberiem lyžicu, lebo ty si chalán z dediny. Hej? Pozri na to. Už mi z toho odjedol, že? Ja. Tu máš lyžicu, ja mám vidličku, ja sa len tak ďobnem. Na zdravíčko. Čau, môj. Pozri reakciu. Či to bude jediteľné. Asi hej, pozri na to, neotrovajú sa. Dal som troška kyanidu, normálka. S tým chlebíkom. Dobrá kombinácia. Dobre. Najvedie, či sa dá jeho peniaze použiť. Dobre, nie je to guláš, sú to cestoviny, ale vyzerá, že chalan ide bomby. Je tam ešte fajn,